Ďurom Drobom sa poznáme prakticky o vysokej školy. Bol taký spoločenský typ už dávno. Ale keď ma oslovil pre prácu pre Bratislavský samosprávny kraj, tak nevedel som presne, do akej spolupráce idem a dnes som z toho naozaj úprimne nadšený. Juraj je človek, ktorý nepotrebuje mikromanéžovať ľudí, keď im dá dôveru na realizáciu nejakých projektov, ako bolo v našom prípade očkovanie, testovanie alebo spustenie ukrajinskej ambulancie, tak nepotrebuje sa potom nimrať v detailoch a to mi naozaj úprimne celkom vyhovuje. Nedáva od toho ruky preč, má nad vecami taký helikopterový pohľad, uvedomuje si nejaké politické alebo reputačné rizika jednotlivých projektov, ale vo chvíli, keď mu ich dokážem dobre zodpovedať, tieto jeho otázky k rizikám, tak mi dovolí robiť veci, ktoré považujem za správne. No a to, čo chceme robiť tu na župe, sa volá, že stratégia rozvoja zdravotnej starostlivosti. Je to dokument, ktorý sme pripravovali 2 roky. Nedávame si tam ružové okuliare na oči, že budeme mať veľa lekárov a veľa peňazí. No, počítame s tým, že výrazne viac lekárov ani peňazí do sektora nepríde. Napriek tomu chceme zabezpečiť kvalitnú a dostupnú starostlivosť pre ľudí v tomto regióne. A bol by som veľmi rád, keby sa nám tú stratégiu podarilo aj zrealizovať. Pôjde preto Jura Drobu.